Zdravím priateľe, tu je Gabriel a dnes by som sa pokúsil naprogramovať takúto statickú šablónu, ktorú vidíte. Takže si ju priblížime. Pardon. Čiže sa jedná o pomerne jednoduchú záležitosť s niekoľkými obrázkami a textom. Uvidím, ako to pôjde. A keďže nie som žiaden profesionál, ale tak trochu ma to len baví, v podstate som kazateľom cirkvi a toto robím občas ako svoje hobby, zvlášť keď treba urobiť nejaké cirkevné stránky. Takže môj pokus bude mať veľa nedostatkov. Čiže takú nejakú šablónu by som chcel vyriešiť. Pripravil som si HTML súbor, ktorý je čistý. Tu mám nalinkovaný odkaz na CSS súbor, ktorý mám tu na a tu je vlastne čistý prehliadač. Vlastne nemám nič. Takže skúška, napíšem pár hakibákov, uložím to a pozriem sa, či to vôbec funguje. Funguje to nejako výborne. Takže hakibaky zmážem a ideme od začiatku. Takže čo potrebujeme spraviť? Ako môžeme vidieť, potrebujeme spraviť nejaké pozadie, lebo pozadie je iné ako hlavný kontajner a je to centrované na stred. Takže napíšeme body, HTML element, zátvorky a môžeme písať. Takže najprv zvolíme font family nejaký Tahoma. Možno bolo dobré. Nejaké pozadie, background, dvojbodka, RGB, pozadie dáme svetle, čiže niečo 200, čiarka 200, 200. Uložíme a pozrieme sa, či to funguje. Refreshneme stránku, áno, máme už nejaké pozadie. A teraz sa pokúsime vytvoriť tento kontajner veľký, ktorý bude centrovaný na stred. Takže najprv musíme zapísať do HTML, do indexu, čiže HTML súboru div. Div bude, takže div, keďže to bude hlavný generálny div, tak do ňoho budeme dávať všetko, takže sa pokúsim ale ho posunieme, pokúsim sa urobiť veľký, teda dlhý. Div bude mať identifikátor a dám wrapper, budem sa držať podľa možnosti anglických príkazov, čiže wrapper, a keďže je to identifikátor, tak použijeme wrapper a naštylujeme to. Takže prvý príkaz je šírka 960 pixelov, čiže to bude vhodná pre stolné počítače. Výšku musím dať, aby sme už niečo videli a mali jasné. Dám 1200 pixelov a keďže tu je ten background, ktorý sme spravili, tu je biely background, čiže musíme už spraviť biele pozadie, čiže background dvojbodka RGB, alebo napíšem rovno white, biela farba, čiže niečo riešiť. Uložíme to a skontrolujeme, čo nám to vyšlo. A vidíme pekný kontajnerik, ale nie je centrovaný na stred, ale je prirazený k ľavej strane. Takže musíme ešte
margin. Margin to je vlastne príkaz, ktorý dáva medzeru medzi objektom, čiže nad objekt, čiže 0, použijem skratený názov, skratený zápis, 0 z vrchu aj zo spodu a z ľavej a z pravej strany je auto. Týmto príkazom by som mal zabezpečiť, alebo dosiahneme, aby sa posunul na stred. Refreshneme a uvidíme. Výborne, máme to v strede. No, takže. No už sa k tomu blížime. Teraz by sme mohli spraviť toto fialové, tú hlavičku, ten header. Opäť, najprv musíme, keďže hlavička bude v wrapperi, takže dáme header, dáme len samotný header, uložíme a tu na CSS naštýlujeme header. Opäť zátvorky. Takže šírku zopakujeme, robíme všetko na 960 pixelov. Výška, akú môže mať výšku? Od oka poviem 80 pixelov, dajme tomu. Táto šablóna nie je na použitie, je to len pre nás taká tréningová, takže keď sa sekneme o pár pixelov, nič sa nestane. Takže výšku som nadefinoval na 80, no a ešte pozadie, čiže background. Tu je to zaujímavé, ja som si zvykol RGB a nejakú farbu musím navoliť, ale to bude farba veľmi z brucha. Takže dám napríklad 60 a 120. Sám som zvedavý, aká farba vyjde, lebo v týchto RGB ešte nie som zorientovaný. No, dajme tomu, že by to mohla byť, aj keď sa nesnažím získať takúto. Vidím, že toto je predsa len väčší a väčšia výška a ešte pritom k tomu dáme tu obrázok. Takže z výšku zmením z pôvodných 80 na 130 pixelov. Pardon. Ako dáme tu obrázok? Obrázok dáme opäť do headeru, lebo vidíme, že obrázok je v tomto dive. Takže dáme img, tabulátor mi nájde a teraz musím zadať cestu. Mám pocit, že všetky obrázky dávam do zložky images, image, lomitko, logo, png. Skúška. Bum. Áno. Ale výška musí byť väčšia. Takže dáme 180 pixelov výška. Veľa. Dobre, dáme 150 a zatiaľ sa tým nebudeme zaoberať, lebo to všetko môžeme doladiť neskôr. Dobre, takže vidíme, že sme nakonfigurovali alebo naprogramovali header, ktorý je ten modrý alebo pôvodne fialový. Do ňoho sme vložili obrázok, img a zadaná cesta. No, nezabudli by sme popis, čiže logo. Keďže viete, že Google a všetky tie prehliadače, a neprehliadače, ale SEO faktory nevedia zistiť, čo je to za obrázok, tak pomocou alt, čiže alternatívny zápis, napíšete, čo je na tomto obrázku, aby v prípade, že bude vyhľadávaný, tak ho Google mohol nájsť. Preto nie je ani dobre napísať logo, ale už rovno názov stránky. House of
horor, lebo nikoho nezaujíma, že je to logo, každý hľadá názov firmy. No ale o tom potom. Ideme ďalej. Navigácia. Ako amatér mám s tým pomerne veľké problémy. Čiže máme tu ďalší div a takej šírky, ja neviem, 60 pixelov hádam a s týmto navigačným menu. Takže sa pokúsime najprv do HTML súboru. Normálne by sme mohli dať div, ale keďže je to navigácia, môžeme použiť aj now. Navigácia. A aby som šetril váš čas, tak nakopírujem si túto navigáciu. Takže som si nakopíroval navigáciu, aby sme mali prehľad, tak to posuniem a jednoducho odkazy UL a linky so slepým odkazom, čiže tento tu a neviem, jak sa to volá, úvod, články, program, komentáre a tak ďalej. Toto tu nie je čo pochopiť, to treba jednoducho zopakovať, naučiť sa a je to v poriadku. Čiže táto navigácia takto vyzerá. Začína navigáciou now a to je zbytočne veľká. Snažím sa držať, aby bol prehľadnosť, čiže navigácia, tu je začiatok páru, tu je koniec. UL je tu začiatok páru, tu je koniec, čiže toto ešte by som mohol posunúť, aby sme mali jasné, že všetko je spárované a uzavreté tak, ako má byť. Takže uložím a pozrieme sa, čo to vlastne je. No, pekné. Vidíte, že odkaz funguje, ten link Ačko, lebo keď nájdem nad tým kurzorom, tak sa to zmení na ručičku. Ale zďaleka to nie je také, aké to má byť, aké to vidíme tu. Takže čo najprv spravíme? Použijeme HTML element navigácia a spravíme tento čierny pásik. Čiže prepneme sa do CSS, dáme nav. No a ideme. Šírka. Šírka je štandardná, čiže 960 pixelov, tu nie je čo riešiť. Výška. Výšku by som dal takých 60 pixelov. To nie. A pozadie, background, dvojbodka. A keďže je to čisto čierna, tak nemusím zapisovať to RGB, ako som to písal tu na. Ale zapíšem to black. To je na skúšku, je to dobré. Čiže uložíme to a refreshneme. Ups, a máme tu a čo sme chceli, to máme, len neviem, prečo mám ten odskok. To by som bol rád, keby vy, ktorí tomu viac rozumiete, ste mi napísali, prečo mám tento odskok. Dobre, takže ideme ďalej. Čiže tu je v CSS naštylovaná šírka, výška a čierne pozadie. To je to, čo sme videli. Ďalej, čo ideme štýlovať, je dosiahnuť to, aby z týchto odkazov sa stali vodorovné odkazy. Čiže nie horizontálne, a vertikálne, no nie zvislo, ale vodorovne. Ako je to zapísané v súbore, indexe, navigácia, UL a linky. Čiže my teraz budeme toto LI štýlovať. Aby nedošlo k zámene, tak napíšeme akoby všetky identifikátory, že práve ideme štýlovať tieto linky.
Ups, čo som to spravil, chybička. A povieme mu display inline. Tým dosiahneme, keď to uložíme, že by to malo byť vodorovné. Áno, máme to vodorovné, vidíte. A keď sme už pri tom, tak urobíme väčšie medzery medzi týmito odkazmi a môžeme to urobiť tak, že dáme margin, čiže to je z vonkajšej strany 15 pixelov, ale pozor, to by bolo aj zo spodu, čiže margin aj z každej strany 15 pixelov, takže to dáme radšej margin a right, čiže na pravú stranu. Tak. Nezabudnúť tento stredník. Vidíte, že sa nám to pekne roztiahlo. Vlastne to sme aj trošku chceli. A možno by sme použili, keby sme to dostali dole, aby sme dali padding, lebo padding je dovnútra. Tak vyskúšam. Padding top 10 pixelov, strelím od brucha. Čo to bude? Nič nebude. No neviem, čo to bude. Tak pre istotu tento príkaz zmážem, aby náhodou v budúcnosti nerobil problém. No a ideme ďalej. Teraz budeme štýlovať v podstate tieto odkazy a preto musíme dodať k celej tej ceste alebo identifikátorom aj Ačko. A pochopíte to, čiže opíšeme celú tú istú cestu a tu dáme Ačko. Now UL li Ačko, čiže presne identifikátory. Ačko znamená, že to je odkaz a aby sme videli, čo to robí, tak zmeníme farbu. Keďže teraz máme farbu takú neidentifikovateľnú, do modra dáme ju bielu. Color white. Ups, tak chceme dosiahnuť, ale máme. Výborne. Máme bielu farbu. Nechceme, aby boli počiarknuté, takže text decoration none znamená žiadna. A pritom ešte môžeme zmeniť aj písmo. Font size, čiže veľkosť písma, dáme napríklad na 18 pixelov, čiže to zväčšíme výrazne písmo väčšie a ešte dáme font šírku, dáme bold. Ponúklo mi to výborne, tak uvidíme, čo sa stalo. Chceme sa zväčšie písmo, hrubšie písmo a bez týchto počiarknutí, takže refreshnem, máme to. Staré ma trápi, ešte tento, prečo to tam nejde, no ale vidíte, že tu nič som nepripravil. Margin top 2.10 pixelov, že by to tu malo ísť. Nie. Tak dám padding top 10 pixelov. No, ale urobilo to, ale neviem prečo, nerozumiem tomu, ale je to tak, necháme to, neriešim to teraz. Možno by sme mohli dať aj centrovanie na stred, ale teraz to neriešim. Tak približne máme to, čo sme chceli, čiže takto. Ďalej tu máme
veľký slider, veľký obrázok. Mám ho už pripravený, má 860 pixelov, takže pokúsime sa ho teraz tam pichnúť. Opäť najprv začíname indexom HTML súborom, skončili sme v navigáciou a teraz musíme urobiť ďalší div. Napíšeme div, tabulátor zapnem, to dokončí pekne, dáme identifikátor, a dám napísať slider, áno. A do tohto slideru, keby som teraz vám uložil, by ste nevideli nič, lebo nie je ani v CSS štýloch na programovanie, šírka ani výška, vložím image tak, ako som to vložil do Hydru, vidíte? To isté použijem. Takže dám img a image. Bude to v zložke images lomeno. Ako sa to volá? Momentík, idem si to pozrieť. Áno, už to mám, už som ho našiel. Čiže slide show, ale veľké S, JPG a alt, čiže alternatívny popis pre vyhľadávače slider. Dobre. Uložíme. Čo sa stane, keď refreshneme svoj web? Bác ho. Pekné. Máme tu obrázok, ale čo vidíme? Obrázok je štýlovaný naľavo a v origináli je štýlovaný na stred. A druhá zvláštnosť je, že je odrazený od menu, takže my to potrebujeme spraviť. Takže sa pokúsime. Čiže v indexe v súbore u HTML nepotrebujeme nič spraviť, akurát si dobre zapamätať, aký je identifikátor a nepopliesť to. A v CSS súborov, keďže je to IDčko, vložiť zátvorky a ideme. Šírka 860 pixelov. Výška 300 pixelov. Takže toto máme. No a teraz potrebujeme, ako som hovoril, dostať ho na stred, lebo náš je centrovaný naľavo. A to už sme tu mali v našom prípade, ako sme dostali na stred tento celý wrapper, aby bol rovnako z ľavej aj z pravej strany marginom. Margin 0 auto. Toto nám pomôže tento príkaz, čiže 0 pixelov z vrchu, zo spodu, auto zľava a sprava. Tým spôsobom dostaneme centrovanie na stred. Totižto prehliadač ide od vrchu zo spodu, jednotlivé príkazy spracúváva a zobrazuje, až príde na tento tu príkaz a vidí, že okraj zvonku, áno, a povie 0 pixelov z vrchu a zo spodu a z ľavej strany auto, to znamená, že to videli dvoma a vrazí obrázok do stredu. Ak som to dobre napísal, tak by tento obrázok sa mal posunúť do stredu. Bum. Niekedy som sa snažil, že ale centrovať ho, alink a tak ďalej, ale to nie. Pôvodne ešte sme chceli, že odskok, odrazíme ho. Od čoho odrazíme? Odrazíme ho od navigácie. Vidíte? Od navigácie je odrazený takých 20 pixelov dáme. Ako to robíme? Že do navigácie, do toho čierneho prúžku dáme margin, ale bottom 20 pixelov, nezabudnúť vždycky bodko čiarku, lebo inak
Posledný síce to prečíta, ale ďalšie už by neprečítalo príkaz. Výborne. Sme dobrí. Takže ideme ďalej. Tu máme 3 bloky. Jeden, druhý blok, tretí blok. Každý blok sa skladá z jedného obrázku rovnakej šírky a textu. To je lorem ipsum dolor sit amet. To je latinský text, ktorý sa dáva na prípravu grafiky. A vieme, že latinčina je už mŕtvý jazyk. Pardon. Takže opäť sa musíme, najprv vždy zapisujeme príkaz do indexu, potom do CSS a potom sa pozrieme na výsledok. Aby som vás neokradal o čas, takže ja si teraz tento text napíšem mimo. Text som si napísal a teraz ho prikopírujem. Upsa. Aby ste vedeli, ja si ho posuniem ďalej, tak jak by to mohlo byť. O čom to je? Je to každý ten blok je jeden riadok, je to div, ktorý má názov content a v kontente je image, podobne ako sme dávali do hlavičky alebo teraz do slajdov. Za týmto textom za týmto obrázkom je práve text označený paragrafom a ten text končí uzatváracím paragrafom a divom. Zaujímavé je, že keby som teraz tu napríklad to zlomil na polovicu, že sa to vôbec neprejaví v prehľadači, lebo to by musel byť break. Áno, čiže späť dám. Takže preto znie to tak, vidíte to neforemne, ale funguje to. Čo potrebujem si označiť, aby som nespravil chybu? Názov klasu, zvyčajne si skopírujem. Čiže doplnil som 3 tieto bloky, ako som povedal, divom, ktorý nemá identifikátor, ale klas. To píšeme bodkou, ukážeme neskôršie. Čiže to si uložím a ukážeme si, čo to znamená, keď dáme 3 divy bez formatovania. Takže uložené to máme v indexe, bádzvo. Čiže ich dá pod sebou. Tu nám končí tento wrapper, 1200 pixelov, čiže už sme mimo, ale to vôbec nevadí. Teraz CSS príkazmi budeme štýlovať tieto 3 bloky tak, aby výslednica bola taká, ako vidíme. Áno. Upsa. Takže čo ideme? Prepneme si CSS súbory a ako som spomínal, je to klas, nie identifikátor ID, takže musí začínať bodkou content box. Opäť zátvorky a ideme. No a teraz musím byť inteligentný a musím počítať. Pokúsim sa nájsť tú kalkulačku, kde mám kalkulačku. Tu mám kalkulačku a moja šírka je 960 pixelov, čiže napíšem 960 pixelov. Mám 3 bloky, to znamená, že koľko pixelov vychádza na jeden blok? 960 pixelov celé šírky deleno 3 blokmi rovná sa 320 pixelov. Čiže mohol by som navoliť, aby každý ten content box, ten div s klasom, mal 320 pixelov. Lenže k tomu musím pripočítať ešte odskok z pravej strany a neviem, či to vidíte, a padding teda z vnútornej strany, aby to vyzeralo pekne.
Takže dajme tomu, že odskok z pravej strany bude 15 pixelov, takže minus 15 rovná sa toľko. A padding dám 10, ale z jednej aj z druhej strany musím dať, lebo nebolo by pekné, keby náhodou tak vyšlo, aby na pravej strane bolo ten padding 0, čiže 10 a 10 je 20 pixelov, čiže ešte minus 20 pixelov. A mi vyšlo 285 pixelový blok, môžem zvoliť šírku, aby sa mi to vošli pekne všetky tri. Takže 285 pixelov. No skúsime, či som sa nepoplietol. Čiže to je ten content box, ten jeden, vidíte. A hneď dáme šírka 285 pixelov. Ups, 285 pixelov. Dobre. Výšku nedávam, výška sa vypočíta sama, pretože tam je text a obrázok, ale čo by som mohol dať ešte vlastne pozadie. A ne, pozadie dám potom. Takže refreshneme a dostal som ich nejakú šírku. Lenže ešte musím dať príkaz, aby obtekal jeden blok druhý, aby sme ich dostali do vodorovného obsa. Takže float, to budem po ľavej strane. Takže zase uložím a refreshnem stránku. No dobrý sme. Čiže už sme dosiahli to, že obteká z jednej každý druhej, čiže mám ich vodorovne tak, ako chceme. A ešte spravíme pozadie, aby sme videli lepšie ten rozdiel. Takže pozadíčko aké? Opäť background, dvojbodka, RGB, bum bum. A teraz zase len strieľam, čo dáme? 60, 25, 105, neviem, vymyslel som si, sám som prekvapený, aká farba bude, ale o nič nejde. Môže byť. Čiže sme to podfarbili a vidíme, že každý box má fialovú farbu. Teraz potrebujeme odraziť navzájom tieto boxy od seba. Čiže opäť pomerne jednoduchým príkazom margin right 10 pixelov. Čiže sprava každý sa odrazí. Bude dobre? No dajme tomu, že sa odrazil každý sprava. Ja by som dal 15 pixelov, bude to krajšie. Predsa je to tam také natlačené. A uvidíme, ako to vyznie. A ešte, aby text, vidíte, nezačínal hneď od kraja, čiže potrebujeme dať padding naľavo aj napravo a odraziť to z vnútornej strany. Čiže v tom istom content boxe dáme padding a použijeme ten skratený zápis, že z vrchu a zo spodu 0, z ľavej a z pravej strany 10 pixelov. Som zvedavý, či som nepoplietol niečo. Tu by sa malo odraziť. Bum, pekne to je. No, ja myslím, že by sme mohli byť na začiatok spokojní, ale čo tu vidíme, že potrebujeme tieto bloky odraziť od slideru, lebo je to nalepené. V origináli to tak nie je, vidíme. Čiže to je jednoduché. To už sme tu robili. Slider dáme margin bottom 20 pixelov odrazíme, aby bolo tak, ako sme od navigácie odrazovali slider. Takže sa vrátim k slideru a zapíšem príkaz margin bottom 2 20 pixelov, nezabudnúť
bodkočiarku. Výsledok by mali vidieť odrazený odskok. Bác ho. Výborne. Nie sme zlí, sme dobrí. Takže priatelia, no ale ešte čo by som tu potreboval spraviť? Vidíte, že som spravil chybu. Lebo nie je pekné, keď tento box začína hneď sa nachádza na kraji ľavej strany kontajnera. Čiže ja som dal, že odrazy, čiže margin z pravej strany. Ale zabudol som, že tu mi to vlastne neodrazilo sa a hneď je to nalepené na okraji kontajnera, čiže to wrapperu. Čiže potrebujem to prepísať, aby to bolo opačné. Aby sa odrazil tento margin, dám z ľavej strany, tento si to skopíruje a tiež z ľavej strany a tieto z ľavej strany. Tak to bude lepšie. Tu som spravil chybu. Čiže content box, nie margin right, ale left. Tak to dobre. Tak by sme mali vidieť rozdiel, že toto isté by malo byť, len tu sa má posunúť. Výborne. Teraz je to ono. Ale vidíte, že tu je to nalepené, takže čo urobím? Kvapku zmenším celý tento kontajnerik. 285, dám 282. Čiže ušetrím 2, 4, 6 pixelov, lebo sú 3 kontajnery. Čiže tu by už nemal byť tak nalepený. Tak, no, dobre. Na tréning to stačí. No, ideme ďalej. Čo máme v origináli? V origináli máme biele písmo. Takže aj my dáme biele písmo. Ako dáme biele písmo? Musíme sa pozrieť vždycky do indexu, ako je to zapísané. Nachádza sa tu v content boxe a odstavec začína paragrafom P. Vidíme. To je dôležité. Takže urobíme nový riadok content box, lenže to je class a povieme, že k tomu pripojíme ďalší element P. A to znamená toľko. Ako ide prehliadač a podľa týchto príkazov jednoducho to zobrazuje, štyluje, tak jeden z týchto príkazov je, že všetky P-čka, čiže paragrafy, čiže obyčajné texty v content boxe budeš zobrazovať a napíšeme color, čiže farba white, biela. Uložíme a toto by sa nám malo zbieliť, ak som nespravil chybu. Výborne. Sme dobrí. Prečo? Keby sme dali teraz ako nový element, áno, P-čko, tak by všetky texty sa nám, ktoré sú označené P-čkom, zmenili na bielu. Lenže tak sme to podmienili, že iba texty, ktoré sú v content boxe v tomto klase. Áno, čiže to je veľmi dobre pochopiť. Dobre, práve rozmýšľam, že by sme to mohli vylepšiť. Všimnite si, že toto logo zasahuje do menu tak trochu inteligentne a robí to taký nejaký priestorový efekt. Takže aj my to musíme spraviť, teda naše logo nezasahuje, ale čo my urobíme? Urobíme ďalší príkaz a to je ten, že obrázok v headeri budeme paddingovať dole. Takže tu je header. Aby sme mali prehľad, tak zapíšem header. A teraz sa vrátim do HTML súboru a vidíme, že header a image. IMG je takisto HTML, čo to je HTML element? HTML element,
Preto poviem tak. Ako v content boxe P som pridal, tak v headeri IMG a poviem prehliadaču, že obrázky, ktoré sa nachádzajú v headeri, to je HTML element, preto nedávam nejaký identifikátor ani klas, preto obrázky, že, lebo je tu IMG, urobíš s nimi toto. A teraz dám padding a od vrchu padding, dobre, od vrchu dáš 60 pixelov. Uvidíme, či sme to dobre vyriešili. Veľa. Čiže od vrchu 60 pixelov, veľa. Dáme 50 pixelov. Upsa. Som chcel to uložiť a refreshnúť. No, dáme ešte troška menej. 45 pixelov. A obsah. No, dajme tomu, že by to šlo. Lenže v origináli máme aj z ľavej strany odrazený image. My to tu nemáme. Takže ešte ďalší príkaz. Z vrchu máme 45 a padding zľava 20 pixelov. Odraz ho zľava o 20 pixelov. Teraz logo by sa malo posunúť. No, dajme tomu, že je to dobré. No. Takže toto sme zvládli. Ideme na... A práve premýšľam, že by sme mohli vylepšiť aj to, čo keby sme urobili taký priestorový efekt aj tu na. Že by sme tento image obrázok posunuli vyššie, ako by vytrčal z tohoto content boxu. Ako to urobíme? Veľmi jednoducho. Ako to máme zapísané v indexe? Klasický content box a image. Čiže vlastne použijeme to isté, čo sme v headeri použili, ale tu smerom nie dole, ale hore. Takže nový príkaz, bodka, čiže je to class, content box, a už ho máme. A všetky obrázky. Predtým sme mali všetky paragrafy, teraz máme všetky obrázky. Bac a povieme. A teraz neviem, padding či margin dať? Ako to je? Margin, top, ale dáme zápornú hodnotu, tým vlastne sa dostaneme, že nám vyjde mimo toho kontajnerika. No, som zvedavý, či toto vyjde tak, jak sme chceli. Vyšlo to. Dobre. Ale zistujem, výborne. Vyšlo 20 pixelov pretrča, ale zistujem, že tu by sme potrebovali väčší odskok, lebo sa tým pádom nalepilo. Čiže nie je problém. Slider, margin bottom a dáme tu 40 pixelov, nebudeme to do nekonečna skúšať, uložiť. Bác ho. Dobrý. Dobre je to. No, tak koľko času sme 43 minút, toto je veľa času, ale ešte niečo s vami, poslednú vec, asi nedokončíme toto tu, čo sme chceli, ten text, lebo to je nadlho a pochybujem, že niekto z vás bude pozerať dovnútra, takže posledné, čo robíme, je vylepšíme naše menu. Pretože sa to robí pomerne rýchlo. A aby sme nestratili prehľad, takže menu tu začína a tu končí. Takže tu bude ďalší príkaz na menu now ul Ačko, to isté, čo je zopakované predtým, ale dáme ten pseudopríkaz hover. A opäť. Tento hover znamená to, že to každý pozná, čo je hover. Hover je, že urob takú zmenu
na tom elemente HTML, na ktorom sa nachádza kurzor. Vy viete, že v navigácii sa menia farby, veľkosti, pozadia a tak ďalej, čiže hover znamená dvojbodka hover znamená, že ak ja nabehnem myšou na nejakú časť HTML elementu, tak urobím toto. Color a dáme red. Čiže sprav červenú farbu textu. Uložím, refreshnem a vidíte, hover zabezpečil mi, že mi spraví červenú farbu textu na element, na odkaz, na text, na obrázok, ktorým ja nabehnem myškou. Hneď je to krajšie. Takže dotiahli sme to po no a teraz urobíme, aby použijeme HTML5. Pri HTML5 príkaz, a to znamená spomaľovanie červenej farby. Ako? Spomeniem si na to. WebKit Transition. WebKit Transition. A bude dvojbodka. Bude WebKit Transition prechod bude taký. WebKit čiarka transform WebKit transform čiarka color 2 sekundy. Bodko čiarka? Myslím, že áno. Tento HTML príkaz 5 spôsobí to, že transition je prechod a ten prechod znamená, že transformácia bude trvať 2 sekundy. To znamená, že keď to uložíme, refreshneme, vidíte, že zčervená mi to plynule, nie i hneď. A tento prechod bude trvať 2 sekundy. Takže to je celkom pekné. Keby som možno zmenil na 1 sekundu prechod. Refreshneme. Má rýchlejší nábeh, evidentne. A to si asi aj tak ostane. Dobre, priatelia, ďakujem za to, že ste strávili so mnou skoro 50 minút vášho vzácneho času. Za tak ubohý návod, alebo vidíte, koľko chýb tam je. Budem rád za vaše pozitívne komentáre, keď mi pomôžete, čo môžem vylepšiť v svojich zručnostiach. Ďakujem vám. Zdravím vás, Gabriel Gajdoš, a teším sa s vami na opätovné stretnutie. Dovidenia.